Táto diskusia, ktorá tu práve prebieha, mňa osobne zarmúci hlavne z tohto dôvodu, že určité veci by sme vôbec si tu nemuseli navzájom hovoriť, keby sa dodržal postup, ako by sa pri takejto vážnej systémovej zmene, ako je zavedenie povinného predprimárneho vzdelávania, urobilo tak, ako sa má. To znamená vládnym návrhom zákona. Vládnym návrhom zákona, ktorý prejde riadnym medzirezortným pripomienkovým konaním. Potrebujeme seriózne odpovede na množstvo otázok. A práve množstvo organizácií reaguje teraz buď otvorenými listami, buď posiela výzvy. Niektorí, najmä rodičia, ktorí sa považujú za dostatočne kompetentných, aby dokázali svoje dieťa pripraviť na školskú dochádzku, spisujú petíciu. A všetko dokopy nám to vytvára neutešený obraz. Lebo čo sa vlastne deje? Ako sledujete aj tú diskusiu, ktorá nie je len na sociálnych sieťach, ale prebieha aj mailovou formou, v médiách, ale pri osobných rozhovoroch s mnohými. My sme svojím spôsobom dosiahli ďalšie rozdelenie odbornej verejnosti, tých rodičov, jednotlivých učiteľov. A toto nie je dobré, ak naozaj nám ide o tie deti. Ja sa snažím túto svoju prácu tu v parlamente, odkedy som v politike, robiť nie na základe naháňania nejakých politických bodov, ale hlavne preto, že od roku 2010, kedy som bol spoluzakladateľom Slovenskej komory učiteľov a začal chodiť s kožou na trh, mi záleží na tom, aby sme reálne niečo zmenili. Žiadam vás, predkladatelia, kolegovia, vráťte tento návrh pani ministerke. Nech sa to urobí, ako má, a nech sa to urobí poriadne. V rozprave pán poslanec Sobko podal návrh na vrátenie návrhu zákona na dopracovanie. Prosím, pán predsedajúci, dajte o tomto návrhu hlasovať. Nech sa páči, prezentujme sa a hlasujme. Návrh nebol schválený.